Skúsime dnes vyriešiť achievement, trofej, Raw Landing, čo sa týka superhrdinského pristania a vlastne získania epickej trofeje. Takže miesto, kde sa to bude všetko odohrávať, pretože všetky ostatné sú zabugované, je zrovna v blízkosti teleportu luxusných apartmánov. Potrebujete mať telo na 18. Tak. Ja mám 20, ale povede. A potrebujete samozrejme Berserk aktívny. Aktivujete ho Ečkom, či už máte dvojky odraz, alebo ďaleký skok. Môžete na vás. Dôležte asi pri tom. Takže vybehneme si hore. Musíme si dostať plus minus na tento rímsu. Takým pozným zmením z týchto buchníkov a tým pádom ich dostaneme všetko. Traja stole, ideme na nich. Máme to hotovo, ja už som to v podstate získal dávnejšie, takže mi to preto neukazuje. Ale mám to 100% pôjde, pretože všetky ostatní videa sú z starších dát a ja mám podstatný update, takže je to overené, je to z 11.12, takže 100% na to pôjde. V každom prípade veľa šťastia a pekne sa všetko.